Za posledný mesiac sme skoro zažili prevrat. Nemyslím si tým prevrat ponímanie Roberta Fica, ktorý akékoľvek zosadenie jeho ako predsedu Smeru z vlády považuje za prevrat, ale prevrat v mysleniach ľudí. Ukázalo sa, že ľudia nie sú stádo, ktoré by sa dalo viesť peknými sľubami. Vyčítajú mladým, že skončili svoje protesty. Ja si osobne myslím, že to bolo tak úžasné, že to dokázali spraviť, že ten koniec je zanedbateľný, pretože sa ukázalo, že je tu generácia, ktorá sa nenechá nič nabulíkovať. Ukázali sa ale aj iné zaujímavé veci. Zistil som, že krajina je plná univerzálnych géniov. Tak napríklad, geniálny krízový manažer, ktorý tak strašne rád rozprával o karotídach a o zdraví a o nozokomiálnych infekciách, sa jedno ráno zobudil a zistil, že vlastne on bude ministrom vnútra. Nebude to mať ľahké pri jeho povahe, s každým za dobre a pri systéme práce, ktorý je postavený na tej českej rozprávke, odvolávam, čo som odvolal, pretože nie je možné, aby najprv robil šéfa pošty, potom šéfa zdravotníctva, teraz šéfa vnútra a ja si myslím, že už iba ho čaká šéf všeho míru. Ukázali sa aj iní univerzálni géniovia. Tak napríklad taký Richard Raši. Veľmi dobre si ho pamätám, keď bol ešte námestníkom Košickej nemocnice. Bol veľmi horlivý, veľmi ochotný a musím povedať, že ak som od neho potreboval nejaké informácie, dával aj relevantné informácie. Jedno ráno sa zobudil a zistil, že je najväčším kritikom zajacovej reformy. Ale zistil to 2 roky po skončení reforiem, alebo 3 roky, pretože jeho noví chlebodárci a moci páni mu povedali, vieš, tá reforma nie je dobrá. Dokonca 2 roky bol ministrom zdravotníctva. Že by on niečo na tej reforme zmenil, to si nepamätám. Napriek tomu, že mal túžbu naďalej pokračovať, prerušenie Radičovej vlády na 2 roky ho postavilo do ďalšej geniálnej funkcie a to je primátora Košic. Musím povedať, že v Košiciach na jeho primátorovanie dlho nezabudnú. Už aj preto, že pravdepodobne ako znalec dopravných systémov tak dokázal rozkopať krížom krážom Košice neorganicky. Až teraz, keď kandidoval na šéfa vyššieho územného celku, mu to spočítali. Spočítali mu to tak, že neobhájil, čo bola pomerne veľká hanba. A on to chcel spočítať tým druhým, že žiadal ústavný súd, aby to spočítal, či vlastne obhájil, či neobhájil. Či to spočítali dobre. No, jeho osud sa razantne zmenil a stal sa vicepremiérom pre informatiku a investície. Čo si myslím, že po tých výčinoch v Košiciach už mohli iba korunovať tým, že by napríklad takého Pavla Pašku urobili guvernéra Národnej banky. No dobre, ďalší univerzálny genius je generálny tajomník, som ani nevedel, že sme sa vrátili ku generálnym tajomníkom. Ja si pamätám tých za komunizmu a Boh vie, čo to nebolo. Mal byť ministrom vnútra, lebo je kamarát s tým alebo oným. Ono je to v podstate jedno pri chápaní moci, akú má Smer. Viem si živo predstaviť, ako Smere hľadali vhodných ľudí. Ale kvalifikačným predpokladom nebolo niečo o tom vie, aspoň vie, ako funguje úrad. Ale kvalifikačným predpokladom bolo, či je náš. Od Druckera chcú, aby zložil prezidenta policajného zboru. Pravdepodobne to aj bude musieť urobiť. Ten tlak verejnosti bude veľký a v súčasnom prezidentovi sa skoncentrovalo všetko to, čo si ľudia myslia o Ficovej vláde. Dobrá situácia pre dobrú opozíciu. Ukázalo sa, že aj v opozícii máme dosť univerzálnych géniov. Ich nekonečné briefingy, keď tam stojí a komsomolská delegácia pred tým mikrofónom a hovoria ako áno, ako nie, len ukázalo, že opozícia ešte nedozrela a to je to najmiernejšie, čo viem aj mojim priateľom v opozícii povedať. Nedozrela na to,
aby dokázala legálnym spôsobom prevzať moc. Nedozerá na to, aby sa aspoň skúsila medzi sebou dohodnúť. Totižto keby to bola skúsila, tak by bola zistila, že z milého prevratu, ktorý tu avizoval Robert Fico, sa nakoniec nemôže nič stať, pretože asi ťažko urobia prevrat s nejakými fašistami a asi ťažko urobia prevrat s nejakými, ktorí síce nie sú fašisti, ale trošku tak vyzerajú. Zo všetkých týchto vecí, ktoré sa udiali za posledný mesiac, ako si v tichosti nám ušiel istý vývoj u ministerky spravodlivosti. Ona pravdepodobne v hlave to má nastavené tak, že nie som pre vec, ale s niekým. Tak raz je to SDKU, raz je to KDH, veď nakoniec Daniel Lipšic doniesol ako štátnu tajomničku. Potom robila aj vysokú funkcionárku SDKU, keď neúspela zistila, že by mala byť teda v ekumenickej strane Most Hit. Jej problémom totiž to je, že chce tam byť pre niečo, alebo chce tam byť s niekým. No samozrejme, chce tam byť s niekým, niekým, kto ju tam dá. A myšlienka, ktorú nepoprela, že by možno išla na ústavný súd, je presne myšlienka, ktorú nemala poprieť, ale mala pri nej odpadnúť, pretože proti tomu najmenej 2 roky bojovala. Ak pani exministerka bude ústavnou súdkyňou, ja sa nechám zmeniť na vysokého blondiaka s modrými očami. Ale dobrou správou je, že Slovensko ukázalo, že nie, a hlavne mladí ľudia, nie je stádo oviec, s ktorým môžu narábať figurky tak, ako narábajú. Je úplne jedno, či bude premiérom Pellegrini, alebo Tortellini, alebo kdokoľvek. Dokonca je jedno, či Drucker bude ministrom toho, alebo hentoho. Je aj jedno, či Béla Bugár už je na konci svojej osobnej politickej kariéry, lebo pravdepodobne jeho postoje, ktoré mimochodom kto ho pozná, neboli ani vôbec prekvapivé, ho dovezli na koniec jeho kariéry, veď nakoniec je tam už trošku dlho aj na slovenské pomery. Treba povedať, že bez maďarských politických strán sa slušná vláda na Slovensku zložiť nedá. A či to bude Most Hit, alebo to bude SMK, alebo sa oni nakoniec zo strachu celkom oprávneného, aby sa dostali do parlamentu, spoja, bez nich sa dobrá vláda zložiť nedá. Žiaľ, Béla Bugár ukázal, že výnimočne, ale to je len výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, ani s nimi. Mám rád rozprávky. Jedna z takých najsympatickejších je o cisárových nových šatoch. A tento mesiac ukázal, kto všetko je cisárom a kto všetko má nové šaty. Som rád, a znova to len opakujem, že Slovensko sa touto rozprávkou neriadi. Riadia sa tým len ľudia, ktorí si nevedia svoju existenciu predstaviť bez moci a ktorí tú moc takým, onakým alebo dokonca hentakým spôsobom zneužívajú.